Veľmi často sa vstáva, že v testových situáciách máte list. List je tam práve preto, aby ste museli pracovať s dlhším kontextom, kde to, aké sloveso doplním napríklad do prvej medzery, môže byť ovplyvnené nejakou príslovkou, ktorá sa nachádza nižšie, alebo iným slovesom. To je to, na čo sa pozrieme práve teraz. Hi Andy, you won't believe what. Aj Andy, oslovenie normálne takto začína. Nebudeš veriť čo? A teraz, the other day. Nebudeš veriť, čo sa mi stalo jedného dňa. Jedného dňa volá kedy minulosti, možno minulý týždeň, možno pred dvoma týždňami, nevieme. Ale pozor, the other day. What happened to me the other day? Čo sa mi stalo jedného dňa? Konkrétne nejaký deň minulosti, preto jednoduchý minulý čas. As I was doing some shopping in mlyny, teda keď som nakupoval, keď som nakupoval v mlynoch, nejaký minulý deň prebiehal, keď som nakupoval v mlynoch dlhší čas, čo sa stalo, stretol som li, stretol som ju v zmysle bump into, akože náhodou som do nej kvázi vrazil. I bumped into Lee. Prečo minulý čas? Jednoduchý, keď som nakupoval, táto aktivita trvala dlhšie, vtedy, švác, som do nej narazil. Je to minulý čas, ukončený deň, I bumped into Lee. Pozor, slove so bump je pravidelné, preto sme tam dali bumped into. Whom, a teraz, narazil som alebo stretol som Lee, ktorú som už 10 rokov nevidel. 10 rokov som ju nevidel predtým, ako som ju stretol v mlinoch. Doplníme. Hadn't seen for 10 years. Prečo past perfect? Stretol som nejakú lí náhodou, ktorú som predtým 10 rokov nevidel. Teda minulý čas, alebo minulý dej, ktorý bol posunutý ešte pred tým stretnutím v tých mlinoch. Preto tam musí ísť past perfect, lebo tento dej, sú to dva minule a tento prebiehol skôr ako tento. Príbeh tam pokračuje. Do you remember, pamätáš si, how we once, toto once je dôležité, pamätáš si, ako sme raz cestovali domov z party. Pozor, máme tam once. How we once traveled home from her party absolutely drunk. Teda pamätáš si, ako sme cestovali domov z jej party úplne opitý. Vete začína do you remember, teda pamätáš si teraz, ako sme raz, vtedy, v minulosti, krát cestovali domov, preto minulý čas, lebo je to konkrétne once, nejakú jed, jeden deň. Ale sloveso travel by v americkej angličtine malo v minulom čase iba jedno L, v britskej však dávame dve, tak na to pozor. OK, išli sme domov z party opity a teraz that, the craziest journey in my whole life. Toto ved nám odkazuje na, na, tú cestu domov z tej party, keď sme boli opití, že to bolo najbláznivejší, neviem, najbláznivejšia cesta uh, v celom mojom živote. Tá cesta domov. Konkrétne táto jedna. Takže pozor. That was the craziest journey in my whole life. Toto dead je v jednotnom čísle, lebo nám odkazuje na jednu cestu domov z party, preto tu dám was a nie were. Ako isto viete, sloveso be, pomocné. V minulom čase môže byť buď was alebo were. Závisí na tom, či to je jednotné alebo množné číslo. Anyway, trošku mení tému. She, ona, tá li, ktorú som stretol vtedy v mlinoch. Anyway, she, me about everything that. Ďalej uvidíme, ale ona mi povedala o všetkom, keď sme sa stretli vtedy v mlinoch. She told me about everything that, a teraz pozor, in those ten years. Povedala mi o všetkom, čo sa stalo v jej živote počas tých desiatich rokov, čo sme sa nevideli. Tých desať rokov ale prebehlo ešte predtým, ako sme sa stretli, tak na to pozor. Had happened in her life in those ten years. Tento dej, to čo sa stalo, sa udelo vlastne ešte skôr, ako mi to povedala. Sú to dva minulé deje, tento prebehol skôr, preto tam dáme past perfect. We even, my sme si dokonca, remember je spomínať, čiže dokonca sme spomínali na nejaké časy, to bolo vtedy, keď sme sa stretli v mlinoch. Takže, we even remembered, pravidelné sloveso, the times when we, prečo som sem dal past simple? No keď sme sa stretli v tých mlinoch, treba raz minulý týždeň, tak vtedy sme spomínali, teda past, simple, jednoduché. My sme spomínali na čo? Na tie časy, keď sme, pozor, share znamená sdielať, sdielať čo? Zdieľali sme jednu izbu alebo mali sme spoločne jednu izbu a dôležité, as university students, ako študenti na univerzite, vtedy sme zdieľali tú izbu. Teda we remembered, spomínali sme na niečo, čo sa stalo predtým. Pozor na to had shared one room as university students. Znova, dva minulé deje, spomenuli sme si vtedy, keď sme sa stretli, no, že sme predtým mali spoločnú izbu a práve preto had shared musí byť táto forma, teda past perfect, lebo toto sa udialo skôr ako toto. At the end of the three hours, na konci tých troch hodín, čo sme spolu strávili, sme sa rozprávali v tých linoch, strávili sme spolu tri hodiny, bolo to konkrétne vtedy v jeden deň, spent talking, tedy sme sa rozprávali, she a pozor, ona povedala, she, ona na konci tých troch hodín, čiže sme strávili tri hodiny, to bolo ukončené, a na konci ona niečo povedala. She, said that she, a teraz pozor, povedala čo? Že all the time, celý ten čas, ktorý tam bol, čo, tých 10 rokov, čo prešlo, tak som jej chýbala, alebo som jej chýbala. Teda strávili sme nejaký čas a ona napokon povedala, že all the time and that we should meet more often, že som jej chýbal celý ten čas, celých tých 10 rokov, pozor na to, had missed me all the time and that we should meet more often. A mali by sme sa stretávať častejšie. Na toto bacha. Strávili sme nejaký čas spolu a na konci ona povedala, že Chýbal som jej celých tých 10 rokov, ktoré prebehli pred tým, ako sme strávili čas a ako sme sa rozprávali a ako ona niečo povedala. Práve preto past perfect, lebo toto prebehlo ešte pred tým a ešte pred tým. A teda we should meet more often. Mali by sme sa stretávať častejšie. A je tu záver. I really, pozor, happy, teda cítil som sa šťastný, kedy, keď som prišiel domov v tú noc. Cítil som sa šťastný vtedy, v ten jeden deň, čiže I really felt happy when, cítil som sa šťastný konkrétne v ten deň, keď som, a teraz pozor, that night, teda v tú noc, ako sme sa stretli v mlinoch, 3 hodiny sme sa rozprávali a potom sme išli domov. Teda cítil som sa úplne šťastný, pozor, sloveso feel nepravidelné, feel, felt, felt, doplním pán simple keď som prišiel domov v tú noc. Pozor, máme tu v tú noc. When I got home that night, teda konkrétne v ten jeden deň minulosti, keď som došiel domov. Obidve slove sa sú v past simple, pretože nie je tam žiaden posun časov, ani nezasahujem niekde do minulosti. A list sa končí, and by the way, how are you? A ozaj, ako sa máš ty? A čaká sa, že niekto odpíše.